Čaute ľudia, no dneska pôjdeme na, viete čo, na tento hater server. No, keď ste Dangles, tak choďte preč z mojho kanálu. Ja som hater, hater. Som na haterovej strane, hej. Takže Dangles, keď toto vidíš, tak ťa nemám rád. Si hrozný. Si hrozný. Nemám ťa rád. Dobre, nebudeme to riešiť, dobre. No teraz ideme poskúmať server. Je tu veľa, ale dobre. Skúmame. Je tu. Fake hacker. Dobre. To je nič, dobre. Idem to preskúmať. Takže prvé zoberiem skate a ideme. Super. Dobre. No, ideme. No tu je hore dom, ale ideme, ale nespavnú, keď ste videli, tak tam Blackpink koncert nejaký. A neviem, čo tu pôjde, lebo som zatiaľ ešte dlho som tu nebol. Takže som trochu nachladený, ale nevadí. Aspoň to dám. No dobre, idem tu. Nič. Ale nebude to také zaujímavé video, ale preskúmame aspoň tento server. Ešte som vám chcel povedať, že napojte sa na tento server. Je to veľmi dobré. Že sa chce napojiť. Sú tu rôzne eventy a také možné veci. Takže čo budeme robiť? Dobre. Ja vám poviem, že čo budeme robiť, hej. Takže čakajte. Čakajte, ups. A čo tu robiť? Máme ako pauzu, no dobre. Nič. Dobre, zatiaľ to zistím, lebo naznačil som len jedno video, druhé video som natočil, ale to sa mi nechcelo stiahnuť, neviem čom, z Fortniteu. Ale toto je aspoň druhé video, podľa vás. Dobre, som chcel vydať, ale neviem čo mi podľa nejaký problém. Neviem asi po obrazovka. Dobre, kto to je? Kto to bolo dobre? Musíme menovku. Lisa, jak? Lebo som aj na Discorde. Takže môžete mi napísať. Discord, volám sa Lišiak. Ukážem. Tu dám stavenia. Pozerajte, toto je Lišiak. Môžete mi dať friend request. Dám edit profil. Ne, edit, ups. Dobre, toto je môj účet. Tu mám, tak sa volám. Potom keď mi prídu friend requesty, tak ich príjmem a urobím skupinu novú. Potom chvíľu urobím short o tom, že nech si sa väčšie radšej, to nebudem hovoriť, je to menej. Dobre, takže ideme na to. Dobre, čo budeme robiť? Je tu Peter a Rajčatko a Roxy. A za prvé, kde sú? To ideme zistiť. Dobre, na motorku. Neviem Robuxy, ale to je len vytvorený skin, hej. Takže nemusíte byť sklamaní za mňa. Ale vytvoríme aj channel, kde budú rôzne veci. Pozvem tam aj svojich kamarátov, ktorí tiež sú so mnou. No. A možno aj hejtera. Pozvem. Budeme si nejaký plán. Pomôže hejter, lebo on vytvoril skupinu a
Som mi dal nejaké rady, že ako vytvoriť skupinu, alebo to všetké. Viem, že sa mi neozve, ale by som chcel to, či by mi povedal viac informácií ako vytvoriť skupinu. Viem, ako vytvoriť, ale by som tam chcel robiť taký, že server dobrý, chcem ho zmyť. Tam to aj pravidlá, všetko. Vidíte. Dobre, idem na to, dobre. Blackpink koncert, neviem kedy bude, ale ešte natočím ďalšie video. Potom Blackpink. Tak, a už som to zistil. Išli na 100% kde. Ups, chat. Dobre. Čakať. Bo ideme tu. Nachádzajú sa tu? Ne. A idem, sa nachádza na letisku. A musím skočiť, ale radšej to nebudem robiť. Takže, dobre. Dalo som mi používať tento program, dalo som mi natočiť video. A už začnem tak reagovať. Ale natočím aj s takým hejterármi. Dohodnem sa. Ale zatiaľ ešte to nie je potvrdené, napríklad s Caterom, Smilom a s rôznymi. Tak to sú, neviem, čo to je, ale dobre. Dobre, idem. Policajné. Odzor policajné. Že? Chceš bejterové. Chceš bejterové. Čakať. Dobre, ešte tu, alebo tu. Zajdem tu, dobre. A, poviem, tu zostanem. Zatiaľ sa opýtam. Chatka. Dobre, tu je. Toto. Je to zatiaľ nikto, dobre. Preskúmávam. Tak som vám hovoril, dobre. Nebude to také video na dlho, ale aby ste si to užili. Teraz vám ukážem, ako vyzerá server. Aké bude nejaká party, alebo čo také, ja vám natočím to. Si mali aj party rôzne natočené. No, v odkaze, tu tak v popisku dám odkaz na Discord server a ešte na tento hater server, aby ste tam prišli a ste stali haterom, aby ste neporazili toho Danglesa. Lebo Dangles nie je dobrý človek. On je len namyšľaný a vymýšľa si také somariny. Dobre, neviem, že či mám rozprávať po česky alebo po slovensky. Som si istý. Takže tak. Tak. Ups. Tak, dobre. Mám si to vypol, dobre. Takže tak. Dobre, takže budem končiť, dobre. Zatiaľ, že ste si užili video, keď hejte, napíšte do komentárov, dajte like a odber. Teraz sa s vami rozlúčim, čaute.